Každoročná tradičná akcia v Hodruši Hámroch z dielne obce a miestnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska Pečieme dobré koláče sa konala tento piatok už po 13. krát. Dobrovoľníci pečú doma, donesú sem a všetci sa môžu z toho najesť, pochutnať. Tento rok napiekli a doniesli ochutnať svoje výtvory len 19 pekári, teda o niečo menej ako po minulé roky. Tohto roku je to slabšie trošku. Domnievam sa, že možno aj tá kríza trochu pôsobí. Aký koláček ste sem dneska doniesli? Tvarohov, nedoniesla som. Ja berem do kostola na nedelu. Áno. Budem mať také hody, také malie. A aký ste teda robili? Budem robiť zajtra. Bolo hrubá múka, 50 deka, dve vajcia, ale len žrodky, dve lyžice cukru, trochu soli a 4 deci oleja. No, keď sa vám vykysne, tak môžete robiť buď rožky, alebo zakrútený, ako chcete, alebo koláčiky tvarohové. Čo si piekla na túto akciu? Žltkový rez. Aj to ovládaš ten recept ty sama, alebo si pomáhala mamine? Pomáhala som mamine. A čo konkrétne si jej pomáhala? Rozbíjať vajíčka, čítať recept a toto. Hovoriť, koľko má vážiť. Miško, a ty si piekol nejaký koláčik? Áno, mamine som pomáhal. Áno, a čo, aký to bol koláčik? Aj vieš jeho názov? Nie. A čo si jej konkrétne pomáhal, povedz? Máme tam múku, že som dával, že sme to miešali. Asi vajíčko a bol to taký koláčik, že tam bol aj krém nejaký? Asi hej. Malí aj veľkí pekári boli všetci nakoniec odmenení a nechýbal ani kultúrny program. No aj ten bol o niečo chudobnejší. Tento rok bol skromnejší program, pretože našim detičkom z úsmevu to nejako nevyšlo. Možno to pôsobí aj počasie, teraz je také, tak možno je chorobnosť vyššia. Takže nám spievali tohto roku iba seniori. Na počúvanie ešte hrali Cvangovci a po prvýkrát prispela na tejto akcii s vlastnou tvorbou a zarecitovala aj 88-ročná miestna pani Kalčoková. No, pani Závacká, tá ma presiečala len, aby som išla. Ja som nechcela, nebudem zo seba robiť voláku túto opicu. Bolo to pekné, veľmi. Hej? Áno. No, a v tých frkov, čo som ja vedela, veľa všelijakých, aj nie pekných. A kde čerpáte inšpiráciu na tie básne? Ja som to aj sama poskladala. Aj tieto, čo som hovorila, som bola, ktorú skladala ja. Napriek tomu, že tento rok bola akcia v menšom, sa vydarila. Nálada bola výborná, večer okrem ochutnávania koláčikov sa podávalo pre všetkých ešte pečené kuriatko. Toto je len jedna z akcií, ktoré Jednota dôchodcov Slovenska Dolné Hámre v roku organizujú aj pre verejnosť. Lebo my robíme akcie aj zase také len pre dôchodcov, keďže sme Jednota dôchodcov, takže máme na nový rok akciu a tri v jednom, to si robíme deň matiek, deň otcov, mŕdože všetko pokope a potom nejaké výlety, zájazdy a tak.